nasleduje správa, ktorou by sa mohli nechať inšpirovať reportéri, trebárs aj z kanálu JOJ24. Lebo počas nepriaznivého počasia na juhozápadnej Floride, kde zúril hurikán Ian, musela byť moderátorka kreatívna, aby ochránila audiozariadenie. Na mikrofón navliekla netradičný obal kondóm. Nech sa páči, tu je, aby ste... Neviem, či dovidíte, ale toto je ono. Vám som to už ukazovala. Takýto kondom. Tu fotku nie, ale kondom si nám ukazovala. Tak vypadol mi z kabelky, no. Tak už čo som už mala... Keď ho sa mu nafúkoval, tak si ho... Čo som už mala robiť? No, ale upútala tým samozrejme pozornosť divákov, ktorí sledovali aktuálny vývoj situácie s hurikánom, prehovorila k ním sebaisto takto. Áno, je to kondom, nemôžeme namočiť tieto mikrofóny a keďže dažďa a vetra je dosť, musíme urobiť to, čo musíme. Hurikán ničil všetko, čo mu prišlo do cesty a s rýchlosťou vetra takmer 185 kilometrov odrezal na Floride milióny ľudí od elektriny. Ale ten kondom vydržal na tom mikrofóne. To je dôležité. Počúvajte, kondom. Tak už to vyšlo najavo, že nosievam. V kabelke samo nafukuje. Máme každý svoje také drobné uchylky. No, kondom volá kedy. Ja neviem, vy si to možno aj pamätáte, Milan, Olga. Nie som si istá, ale boli dakedy balené. Ja to proste viem, keď som bola malá. Videla som také dukátiky zlaté to boli. Milostivá pani si pamätá. To vyzeralo ako čokoládové dukátiky. Za našich čas sa štrinflad navliekala. A moja mama prišla do jednoty v Tisovci. Ujo Samokriška, sused, bol šéf známy a ona podala Samko pred Vianocami, hej, dukátiky máte, tak pol kilo poprosím. A on asi povedal toto, že fúha. No na víkend, ako, pol kila poprosím, ona, vieš, poprepichujem na stromček pri viaže. Ešte druhýkrát bolo fú a ešte nestačilo, lebo povedala, Samko, vieš čo, daj mi kilo. Zoberiem aj pani učiteľke Matisovej. Ešte ju aj menovala. Pozdravujem pani učiteľku Matisovu, lebo tá ešte... Hej, keď si spomenula prezervatívy v kabelke, tak moja kamarátka si zobrala maminu kabelku do kostola a pozerala do nej a boli tam tieto prezervatívy. No my sme nevedeli, čo je to, tak sme si mysleli, že to sú balóniky a že to mama pod stromček kúpila deťom ako také prekvapenie. No, tak sme si krakli pod sochu svätého Jozefa, aby nás nikto nevidel a tam sme to nafukovali. No, keby sme my ako deti boli bývali, vedeli, že sa to používa na mikrofón, tak by sme boli... A čo by ste to... Vy ste to natiahli pánovi farárovi? Na mikrofón. Na mikrofón. Na mikrofón. Ale ja len veľmi krátko, že to je zaujímavé, že u vás bol taký zvyk, že na Vianoce išli tie kondómy na stromček. My u nás na východe nie sme ďaleko, my sme vešali gule.